Čo hovoríte vy na to, že by sa zasa mali v nejakej lokalite v meste, kde sú stromy, vyrúbať a malo by sa tam niečo stavať? Tak je to určite dosť nežiaducí jav v našom meste. Je to, dá sa povedať, zvykom, že tie voľné priestranstvá, ktoré sú v súčasnosti pokryté nejakou zeleňou, či už udržiavanou a nejakou plánovanou, alebo aj zeleňou, ktorá je tam dočasná, bola vysadená zrejme väčšinou občanmi v niektorých častiach. Sú to vnímané plochy, ktoré berú potenciálni investori ako možné plochy pre svoje objekty. Nie je to celkom správne. My sa snažíme, ja ako zástupca Združenia Slatinka v Banskej Bystrici vstupovať, keďže nám to zákon umožňuje, do konaní o výruboch stromov. Tento konkrétny prípad na Fončorde, polyfunkčný dom THK 100, nie je ešte vlastne prípadom, kedy by sa jednalo o výrubové konanie, ale vzhľadom na to, že moje skúsenosti sú, že nám dosť často vyčítajú, či už investori, alebo aj predstavitelia správneho orgánu, alebo zástupcovia mesta, že určitým spôsobom blokujeme investície v Banskej Bystrici. Snažíme sa vlastne pristupovať k tomu od začiatku a v tomto prípade sme chceli teda upozorniť na to, že v danej lokalite sa nachádza zrastlá zeleň, ktorá je hodnotná a malo by sa uvažovať o takých riešeniach, ktoré budú umožňovať jej zachovanie. Očakávate, že toto vaše pripomienkovanie bude úspešné? Tak dali sme v podstate úradu mestu Banská Bystrica sme dali informáciu, že na tomto pozemku podľa toho, ako boli zverejnené urbanistické štúdie, predpokladáme teda väčší zásah do tej existujúcej zelene a tá spoločenská hodnota tej zelene je dosť vysoká, niečo okolo 3 miliónov korún odhadom. Je potrebné teda tie dreviny vyhodnotiť, toto je v podstate len odhad. A potom postupovať vlastne podľa zákona o ochrane prírody a krajiny. Čiže v prípade, že tam bude nejaký zásah do tej zelene, čo by sme samozrejme neboli radi, tak aby ten zásah bol kompenzovaný náhradnou výsadbou, ale skutočne kvalitnou. Ja môžem za seba povedať, že moja skúsenosť je taká, že či občan, alebo zástupca združenia, alebo ktokoľvek, pokiaľ to nie je zástupca orgánu štátnej správy, dáva pripomienky k urbanistickej štúdii alebo k územnému plánu alebo k čomukoľvek. Väčšinou tieto pripomienky nie sú akceptované a neprihliada sa ďalšom na ne. Takže to je naša skúsenosť najčastejšia. Boli by sme radi, keby tomu tak nebolo, keby sme si našli spoločnú reč a nejakým spôsobom sa snažili o to, aby aj tá zeleň bola zachovávaná, takisto ako aj iné veci. Zeleň je verejným záujmom a verejné záujmy nie je možné stávať proti sebe, ale vedľa seba, tak hovorí litera zákona, čiže malo by sa pristupovať takým spôsobom, aby verejný záujem bol chránený a ochraňovaný, aby nebol proste likvidovaný nejakým konkrétnym investičným zámerom. Vy ste videli, predpokladám, túto štúdiu, konkrétne čo sa týka vlastne toto na THK, čo by malo stáť, lebo niektorí občania ani nevedia o tom, čo by malo stáť. Je tam naplánovaná polyfunkčná budova, ktorá bude vlastne pokračovať približne asi v tých výškach, ako sú tie paneláky výškové. Je tam plánovaných nejakých 12 alebo 13 poschodí. Tá budova by mala vlastne čiastočne riešiť aj problémy parkovaním v tejto lokalite. Sú tam plánované 2 podzemné garáže. Ale ja naozaj chcem povedať za seba a za Združenie Slatinka to, že napriek tomu, že odzneli také informácie v médiách, že teda sa nezasiahne do tejto zelene, osobne si to fakt neviem predstaviť, akým spôsobom sa bude napríklad budovať tá podzemná garáž, že či sa naozaj bude raziť tunel a bude sa stavať proste v podzemí, alebo sa jednoducho zeleň, ktorá tam je v súčasnej dobe, odstráni a vyhlbí sa jama a spraví sa garáž a znovu sa pokrie novou zelenou. Čiže to sú také veci, ktoré ako možno, že v budúcnosti by tam zase bola zeleň, ale my máme za to, že teda dojde k zásahu do tej zelene, ktorá sa nachádza okolo tých existujúcich panelákov a samozrejme v budúcnosti dojde aj k zásahu na strane oproti panelákom, pretože súčasťou tej štúdie ona končí hranicou križovatky, ale je tam vlastne naznačené a bolo to riešené v rámci inej štúdie, že tam bude pokračovať prístupová komunikácia smerom k hotelu Dixon, ktorá zase zaberie
dosť hodnotnú zeleň, ktorá sa nachádza na takej tej preluke na druhej strane, kde bolo také detské ihrisko. Čiže celkovo určite tam dojde k dosť zásadnému zásahu do tej existujúcej zelene, ktorá tam je. Čo myslíte, koľko stromov by tam malo padnúť v tejto lokalite? No, už to nemám až tak presne zrátané, že koľko stromov tam je na tej... Ale v podstate jedná sa, ak som tú štúdiu správnym spôsobom čítal, čo myslím, že áno, tak by sa jednalo o časť stromov, ktoré sú pri parkovisku v súčasnosti existujúcom a časť stromov, ktoré sú na pozemku škôlky, ktorá sa tam nachádza. Tam je také detské ihrisko a je tam veľa borovica, javorova, nejaké lipy. Čiže aj detské ihrisko by padlo? Zrejme bude nejakým spôsobom zasiahnuté, možno premiestnené, možno, že bude znovu vytvorené, keď sa postavia podzemné garáže, ale určite tá zeleň, ktorá sa nachádza na tom svahu pod tým ihriskom a pod tou škôlkou vlastne bude zasiahnutá, lebo fakt si to neviem technicky predstaviť, ako by sa dalo v takom priestore realizovať táto výstavba bez zásahu. Čiže nedá sa s takýmito postupmi ako vôbec súhlasiť, že sú vlastne využívané plochy, ktoré častokrát kompetentní nazývajú prelúkami medzi objektami a vyplnenie prelúk a podobne. Ako sú to plochy, ktoré sú ľuďom srdcu blízke, sú momentálne upravené, je na nich vzrastlá zeleň. Ľudia v tejto danej lokalite nevidia nejaký dôvod preto, aby tam vznikol ďalší objekt a nerozumejú tomu, neboli informovaní v dostatočnom časovom predstihu. Osobne som tam bol, keď som si tie stromy zameriaval, aby som vedel pre to pripomienkovacie konanie povedať, koľko majú približne spoločenskú hodnotu. Rozprával som sa tam s viacerými ľuďmi, ktorí hovorili dosť podstatnú informáciu a to je to, že Mestský úrad nedodržiava zásady informačného systému mesta, pretože informácia o prerokovaní štúdie sa objavila až 11. augusta a ukončenie pripomienkovania bolo 19. augusta, kdežto na Mestskom úrade tá informácia visela v podstate už mesiac predtým na úradnej tabuli. Poradili osobne týmto ľuďom, ako by sa mali brániť voči tomuto? Tak určite by nemali zostať ticho, pokiaľ im na tom záleží. Mali by si dostrihnúť na to, akým spôsobom sa skončí to pripomienkovacie konanie, akým spôsobom bude s ich pripomienkami naložené a čo sa bude diať ďalej, ako to, že niekto chce postaviť nejakú konkrétnu stavbu, tak toto jeho právo na založenie stavby zakladá až stavebné povolenie a k tomuto sme ešte veľmi ďaleko. Čiže to, že poslanci Mestského zastupiteľstva napríklad rozhodnú o podmienečnom odpredaji nejakého pozemku, ešte neznamená, že tam skutočne má aj stáť nejaký objekt. Ja si myslím, že občania by mali sa viac zaujímať o to, čo sa deje v ich najbližšom okolí a hlavne aktívne k tomu prispieť, podávať pripomienky, sledovať to a jednoducho nezostať ticho.